Ahojte, tu je Monika. Dnes začínam trochu netradične, pretože stránku už mám hotovú, ale keď som išla robiť video, zistila som, že som nejakým omylom vymazala, alebo nenahrala, alebo neviem presne, čo sa stalo, ten začiatok ideologicky, čo obyčajne mávam. Takže ho musím spraviť ešte raz. Tak to vyzerá stránka, ktorú budem dnes robiť. Je to stránka, ktorú som spravila s použitím materiálu, ktorý je v Mixmedia kite číslo 1 v roku 2017. Čím tak oficiálne zahajujem druhú sezónu týchto kitov, ktoré sa mne osobne veľmi páčia a som aj rada, že majú aj u vás dobrú odozvu a že aj vám sa páčia. Takže budeme aj tento rok pokračovať. Čo je v tomto kite číslo 1, je tam album, toto je ten taký neotvorený, čo niekto z vás dostane, keď si ho objedná, ale tak vyzerá takto, keď ho rozbalíte. Je to taký album so záložkami z MDF došiek, ktoré sú podľa mňa super, lebo sa aj pri použití mokrých technik sa nezačnú krútiť ako napríklad taká knihárska lepenka. A album vyzerá teda takto, má 4 strany s dvomi dierkami. Máte v kite aj krúžky na zviazanie, krúžkov je 5, takže vám nejaké ostanú na nejaké ďalšie projekty. Teda 3 vám ostanú. A potom je tam šablóna Dustyetic, moje obľúbené malé šablóny, taká kvetinová a trochu geometrická. A v kite sú 3 ľubovoľné farby značky Dustyetic, akrylové farby teda. Ja som si pre tento projekt vybrala tieto 3 také pastelové farby a to bola vlastne taká prvá výzva, ktorú som chcela s touto stránkou, teda ktorú som si chcela dať sama na seba, pretože ja obyčajne nepoužívam pastelové farby. A mám pocit, že v poslednej dobe robím všetko modré, takže som si nezobrala ani jednu modrú farbu. A zobrala som si vlastne zelenú, ružovú a žltú, pastelovú. Druhá výzva, ktorú som si chcela dať na túto stránku, vám ju ukážem ešte raz, bola, že nezafarbím všetko. Normálne zafarbím úplne všetko, celú stránku a chcela som na tejto stránke nechať niečo biele, takže preto som aj použila tento papier. Ako keby tento vtáčik je z osady papierov Olala značky Kaisercraft. A potom som tieto noty, čo sú tu na, sú z tohto papiera Tim Holtz, ktorého som našla ešte pri upratovaní takýto úplne posledný kúsok. Takže som trochu také kúsky odtrhla a nalepila ich sem. Tým som vlastne začala. Potom už to video akože pokračuje ďalej, takže si ho pozrite. Čo ešte chcem povedať o tomto albume je, že môžete ho použiť proste na hociaké projekty. Môžete si do neho lepiť fotky alebo si z neho spraviť nejaký art journal a to som vlastne chcela ja spraviť. A chcela som s týmto albumom nadviazať na takú sériu, alebo taký seriál, čo som mala bola kedy, možno už pred rokom. A to bola vlastne taká séria výrokov, ktoré som robila do tohto malého zošitka, volalo sa to Message in the Bottle. A toto je vlastne ten predchodca tohto nového albumu, ale už mi ako si táto veľkosť nestačí, už sa nejak rozťahujem, takže som si tento album zaviedla ako nový žurnál na výroky svoje obľúbené, ktoré ma budú nejako motivovať v roku 2017. A toto vlastne bola prvá stránka, robila som ju, toto bude obálka, tu spravím neskôr, ale nerobila som toto na túto akože prvú stránku, pretože by mi to odseklo
toho vtáčika, keby som vlastne túto by mu chvostík zmizol, takže som ho dala akoby na túto druhú stranu. To je jediný dôvod, pre ktorý som to dala vlastne sem. Tu to príde potom ešte nejaký ďalší výrok. Dobre, okrem toho, že som nenatočila tú prvú časť tohto videa, tak sa mi stali ešte ďalšie dve nehody s touto stránkou. Takže tie vám porozprávam vám o nich neskôr, inokedy mám o tom pripravené ďalšie video. Takže dúfam, že som si teraz už vyžrala všetky nehody na tento rok. Hneď tri nehody na prvom projekte. Takže dúfam, že už to je všetko, čo sa mi tento rok stane. Pravou stránkou som ale spokojná, potrebovala som ju nakoniec zafarbiť, aj keď, no poviem vám to teraz, aj keď som ju celú obliala modrou farbou, ktorú sme tu mali rozloženú. Takže že o tom bude najbližšie video. A asi toľko k tomu. Pozrite si, ako som postupovala na tejto stránke, som s ňou veľmi spokojná a vyskúšajte, ak máte chuť, ak vás to inšpiruje. Dobre. No, mám to celé suché, ešte som to potom trochu orezala týmto orezávačom, aby teda skalpelom sa začistili tie okraje a dierky treba spraviť. Idem teraz na farbenie a s tým súvisí aj druhá challenge, ktorú som si dala na tento projekt. Okrem toho teda, že použijem pastelové farby, ktoré normálne nepoužívam, tak druhá dnešná výzva bude, že nezafarbím celú stránku a nechám niečo biele, čo normálne nerobím. Takže uvidím, ako to dopadne. Chcem zelenú si nechám na neskôr, tu použijem s tou šablónou, ktorá je v kite. A chcem trochu ako keby vyfarbiť tieto kvietky, čo sú tu na, možno tu na tieto listy a potom trochu okraje. A tým, že tuto bude niekde môj výrok, tak trochu takých špriechancov na túto stranu. Thank you.
No, mám to celé suché a neviem, či to bolo, mám pocit, že sa mi niečo stalo s kamerou, takže pre istotu poviem, čo som spravila. Malým štečekom som veľmi rozriedenou farbou vymalovala tieto kvietky a tieto listy a tak. A potom som iba zobrala farbu na nezriedenú farbu na prst a iba som takto otrela tie okraje. Tuto som spravila rozriedenou farbou také bodky a modelovaciu pastu, to už asi bolo vidno na kamere, som zmiešala s tou zelenou farbou z kitu a nanesla som tie šablóny tuto trochu na rohy. Takže teraz môžem pokračovať, mám svoj citát tu na vytlačený a rozhodla som sa použiť tento rámček, ktorý mi niektorá z vás mi to poslala, ďakujem pekne, strašne sa mi páči, takže ho idem použiť a nalepím ho sem a tuto vystrihnem ten citát a trochu pravdepodobne tými farbami zaštiním tie okraje. Potom už budem len ozdobovať a vlastne stránka bude asi hotová. Ešte som chcela trochu tej šedej, tejto šedej trochu to ešte na okraje, aby sa trochu tak zvýraznili aj tie okraje. To bude vlastne všetko. To by som mohla spraviť najskôr, aby mi to zasklo. Thank you.
Takže toto bola prvá stránka z nového žurnálu Message in the Bottle, ktorý som si založila z Mixmedia kitu číslo 1. Dúfam, že sa vám projekt celý páčil. Ak sa vám páčil, tak lajknite video alebo sa subscribnite na tento kanál, lebo tento rok nás čaká veľa. Veľa podobných projektov. Napríklad v tomto žurnáli mám ešte 5 stránok voľných plus obálku, ktorú treba spraviť. A dúfam, že... Ja nedúfam, ja viem, že budú rovnako skvelé ako táto stránka. Ak chcete vidieť, tak sledujte. Sledujte ďalej. Ďakujem za všetky lajky. Veľmi si to cením. A uvidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Pa, pa!